tu vidia Sídlebičany a Zeleničany svoje vinohrady. Tečie Váh, tu prichádza Dudváh. Tu ide hrádza, toto je hrádza od Dolných Zeleníc a odbočuje sem, ako smerom ku stanici, a toto je hrádza od stanice a ide tadiaľto. Tu keď si všimnete, je úzký priestor a tu už sú kopce. Toto už je kopec, tu už Váh nevylezie. Bola, kedy všetky tieto priestory boli vypasené, vyrúbané, vysekané. Pasol sa tam dobytok, ľudia tam chodili na drevo. Dnes je to zarastené kríkmi, stromami. Myslím, že keby došla taká veľká povodeň, že by to pôsobilo ako brzda, ktorá by zvýšila tú hladinu a možná, že by tie zásobné priestory, ktoré sú tam, nestačili na to, aby nám teda moc pomohli. Ďalšia vec, čo je, keď si všimnete, keď idete po tej hrádze, niekde sú tie hrádze dosť poškodené. Za posledných 20 rokov sa do nich moc neinvestovalo, do údržby. Čo ma prekvapilo, tento rok sú vykosené. Som si všimol, že je to skosené, čo teda nebývalo po minulé roky, ale chodia sem páni, ktorí si kúpia napríklad tie štvorkolky, idú sa k Váhu povoziť, no a treba vyskúšať tú štvorkolku, lebo terénne auto a najvyšší kopec u nás je čo? Hrádza okolo Váhu, železničný násyp a najväčší strom kukurica, že? Takže keď človek vidí takéhoto človeka, ktorý tam šantí, už treba ho poslať odtiaľ preč. Často rybári tam nechávajú autá na tej hrádzi. Hrádza má jadro štrkové, ale tesnenie je hlinené, má tam byť 30-40 cm zeminy, ktorá vlastne tesní a zabraňuje priesakom pri povodniach. Hrádze sú dosť pevné, ale keby tam stála voda 4-5 dní, bolo by treba robiť nejakú viatkovú službu, aby nedošlo k prietrhu tej hrádze. Lebo ono koľkokrát že vraj stačí krtinec na to, aby začala voda presakovať na druhej strane a začne sa tá diera rozširovať a môže sa stať, že sa pretrhne hrádza.